Dobrý večer, vítajte v múzeu Vojtecha Lefflera na talk show za Zuzanou Chalupovou. Dnešná talk show je taká veľmi zaujímavá, pretože máme 9 významných hostí, ktorí k nám prišli z Kovačice, z Dolnej Zeme. Ja ich vlastne postupne predstavím, takže nech trošku aspoň na kameru zamávajú, keď poviem ich meno. Jan Govcik, Pavel Hajko, Nada Koreň, Anna Kotvášová, ja. Marina Petrík, Pavel Povolný Uhás, ja. Štefan Varga, Zuzana Veresky a Jan Žumbo. A milí priatelia, toto sú insitní maliari z Kovačice, ktorí pokračujú v tradícii, ktorú vlastne v Kovačici započali insitní maliari už vlastne v 30. rokoch minulého storočia. A moja prvá otázka pre všetkých, a radom vás poprosím, aby ste na ňu odpovedali. Ako cítite vy, kovačickí, dolnozemskí Slováci, svoje slovenské korene a či si vy ešte spomínate, z ktorej časti slovenskej krajiny vlastne prišli na Dolnú Zem vaši predkovia? Nada začne. Poviem, predkovia môjho muža prišli z Nových Zámkov. Pekne sa asimilovali v Srbsku, pekne žili aj žijú teraz. I merkujú si svoj jazyk, svoju kultúru, svoje obyčaje, kroje, jedenia, všetko. Prichytili aj to všetko, prichytili aj Srbsko, ale prvo si merkujú svoje Slovensko. U nás sa hovorí, že vlastne na tú Dolnú Zem išli za zemou. Vnímate to aj vy takto? Že vnímaš to aj ty takto? Že prišli tam kvôli zemi? Môže byť za lepším životom. Išli. Či ho našli, tedy baš neviem, ale teraz ho našli istotne. Štefan, ako to bolo u teba? Nemôžem povedať presne, z ktorého kraja Slovenska sa moji dosťahovali prvo do 1700, neviem koľko roku, do Nadzlaku a z Nadzlaku 1802 do Kovačici. Ale hlavne to nehrá ani voľakú úlohu, ani v mojom vnímaní tohto všetkého, ani keď si o tom rozmýšľam. Oni prišli z enej hrbe Slovákov, z hornej zemi, táto oblasť. Slovo asimilácia mi je, tak poviem, premocná aj nedobrá. My sme prišli na Dolnú Zem a sme na nej žili, aj žijeme ako Slováci. Ostali sme tam, takí, akí sme prišli, zachovali sme svoje archaické nárečie, no nie nárečie, ale svoj archaický jazyk, svoju kultúru, svoju tradíciu, svoju vieru, svoje obyčaje, svoje kroje. A na to som veľmi pyšný. A snažím sa aj svoje deti, aj všetkých okolo, čo sa mňa, dávať do toho, že by to merkovali a šanovali. Lebo len to je jediný spôsob, že by sme my Slováci, nemyslíme my Slováci na Dolnej Zemi, ale aj vy Slováci, lebo my sme, veľmi nás je málo, malá rbečka. Vás je 6 miliónov, nás je 25 000, to je veľmi málo. Že by sme sa držali dospolu, zachovali svoje obyčaje, svoje piesne, svoju reč, svoje žarty. Bez toho nás nebude. Janko, zachovávate dostatočne na Dolnej Zemi to, čo ste odniesli zo Slovenska? Lebo ja mám pocit, že Slováci by sa mohli v mnohých razoch vlastne učiť od vás. Že ako viete aj ten jazyk, aj povedzme aj tie vtipy, ako Štefan spomínal, a rôzne veci zachovať. Odpoviem vám na otázku, ale prvo vám poviem, že moja rodina potýka niekde od Žiline. Niekedy priezvisko nám bolo Žilinský. A ako
išla migrácia na juh maďarskej, neviem skôr čoho, je premenie to priezvisko na Žolnej. Toto, čo ste sa mi spýtovali, ja cítim seba Slovákom, ako som sa narodil. Aj celou silou chcem aj cez obrazy, aj niekedy som aj piesne písal, čo viem, tú svoju prípadnosť slovenskému národu zdôrazniť na každom kroku. Ale cítim aj to, že je moja vlast Srbsko. Tu sa narodení rodičia, prarodičia, keľko ste vrajili 10. generácia. Znamená, že nemôžem Slovensko cítiť ako svoju vlast, ale ju ľúbim ako ďalšiu, skade potýču naši dedovia aj pradedovia. Zuzana, ako to je u teba? Moji prapradedkovia a praprababke prišli okolo Zvolena, tam žili, bavili sa normálne, chovali ovce, cez celý rok tvrdo robili a z toho aj žili, mali práci dosť a v 802 roku ešte za Márie Terézie, Mária Terézia väčšinou ku evanjelikom posílala svojich vyslancov, aby rozprávali, že kto chce, aby išiel na dolnú zem, tam na stromách rastú klbásy a chalupy sú z medovníka. To sa ako označovalo, že je na dolnej zemi plodná zem a že budú z toho mať veľa užitku, tak normálne za lepším životom nasťahovali sa na dolnú zem a každý jeden zachovával od pradedkov a tak ďalej, zachovával svoj materný jazyk, prenášal to z kolena na koleno, každý musel zbadať, odkiaľ je, čo je, tešili sme sa všetci spolu. My aj teraz v Srbsku máme možnosť oddávna mať svoje slovenské školy, rozprávať po slovensky, zachovávať si obyčaje, spev, jedlo a tak ďalej, takže sme na to pyšní. Na Slovensku, keď prídeme, tak konkrétne hovorím za seba, niekedy cítim, že som aj tu doma a že som doma aj tam v Srbsku, lebo tam som sa narodila. Je to tak zvláštne, ten pocit, ale na mojich obrazách sa úprimne snažím zatkať tú slovenskosť a tak, ako sa niekedy žilo, lebo myslím, že len tak toto všetko môže existovať, že tú farebnosť, ktorú máme na obraze, to je istotne ten náš kroj taký pestrý, tak to prenášame celým srdcom na tie naše obrazy a veľa raz sa pýtajú, prečo Maďari práve v Kovačici, Padine a tak ďalej. Ja myslím, že slovenský národ vždy bol veľmi usilovný a keďže na Slovensku robili po celý rok s ovcami, mali celý rok robotu a keď prišli na dolnú zem, zima im ostala prázdna, lebo vtedy sa zem neobrába a už odvtedy vieme, že sa na Slovensku obmaľovávali aj okenice, stolčeky, kolísky pre malé deti, tak istotne si nejaký starký rozmyslel, že prečo by som ja nenamaľoval babku, ktorá pradí. A tu sme maliari. Ďakujem pekne. Výborne. Počujete ten ľubozvučný jazyk? Niečo, čo už možno z týchto končín úplne vymizlo. Jano, rastú na stromoch klobasy v Kovačici? Ja sa teraz... No,
možno teraz v tejto dobe, ale ponieważ by chcel odhovoriť prvý, že skade moji pochodia, tu zo Slovenska vlastne, oni pohli sa s tou prvou vlnou, znamená, to bolo 1780, alebo tam niektorý rok, ešte pred taký dobrý štvrťročia do 1800. Medzi tým ostali kde v Maďarsku, vlastne, aby som povedal, z Dobrých Nívov, to je medzi Zvorenom a toto Veľkým Krtišom, tak by povedal, a osada. A potom ostali v Sávaši. Neviem, to je niekde, nie to tie dôkazy v Čaplovičových dejinách a oni potom sa dosiahovali vlastne tou druhou vlnou, fakticky tých Slovákami prišli tých 802 roku do Kovačice. Vlastne Kovačica, nevítali ich tam našich predkov, aby ste vedeli, chlebová soľ, ako sa to spomína, alebo neviem. Oni prišli tam ako vojaci na hranicu, vojenskú hranicu, lebo poza Dunaj bola impéria Turská. Tuto bola zase Rakúsko-Uhorská. A naši predkovia asi prišli z dvoch, troch dôvodov tam. Áno, ponúkala sa tá obrábateľná zem, čo tu nebolo na Slovensku. Istotne, že boli materiálne dosť slabšie rodiny. A tretia alebo štvrtá už teraz bola aj, že naši predkovia sa evanjelici na dolnej zemi, znamená terajšie Srbsko, Rumunsko a Maďarsko. To je ako dolná zem. Takže tie tri dôvody boli, prečo oni odišli z Tahota. Zas, ako sama Kovačica založila, vlastne oni prišli do Barzáňa, to je niekde na hranici terajšieho Rumunska a Srbska. A ostali tam je založený, ponieważ my máme evangelický církev založenú 16 rokov skorej ako Kovačica, čo bola založená. To znamená, oni si kde na cudzom pozemku založili církev svoju Kovačickú. To jediný sme v tom hádam na svete. Potom prešli do bližšie sem ako Krám, teraz kde sa bývame, do Ečky. Tam zase pôsobili také 4-5 rokov a potom v 1802 roku 15. mája, keď dostali povolenia z Rakúska, vlastne z Viedne, že môžu áno nasťahovať Pustatinu Kovačica. Tak ten dátum 15. máj, dobre som povedal, 15. máj, považujeme za vznik Kovačice. A do dneskejšieho. Janko, ty si spomínal vlastne dôstojného pána Čaploviča a on má on robil jednu unikátnu vec, vďaka ktorej dnes vieme, ktorá rodina osídlila aký kút. Áno, teraz v týchto dňach na zadok 4-5 dní zomrel pán Čaplovič, ktorý bol ministrom školstva, neviem za ktorej vlády tu bol. A jeho starý otec je pochovaný u nás v Kovačici. Aj pán Čaplovič teraz chodil tam, aj časný občan bol vymenovaný. A ten pán, jeho starý otec, farár evanjelický, napísal cirkevný vlastne zborník Kovačického cirkevného zboru. A to dal do písomnej forme. Teraz som vydala už reprint tých dejín, myslím, že druhý alebo tretí krát. Takže máme všetko údaje, koľky prišli, koľko zemi dostali, znamená vinic, obrábacej pôdy, potom dostali dom na prvej ulici, druhej, tretej, štvrtej. To sa tak vtedy bolo. A potom sme, hneď sa urobila fara, v 803. 828. už bol vybudovaný kostol a posvetený, znamená 4 roky sa budoval. Teraz o 3 roky budeme mať posvetskú kostola 200 rokov. Ktorý, neviem, kto bol v ňom, tak je bohatý na ikonos, myslím, ako vymaľovaný. Anka, chodia Kovačický ešte do kostola? No áno, dosť. A ako to bolo s tvojimi koreňmi? Aj sa Slováci, myslím, dosť veľa, ale akože Padinu môžem pochváliť, že sme najstarejšia dedina Padina a žijeme si tam okolo 6 000 obyvateľov. Bavia sa poľnohospodárom viac menej.
aj keď prišli ako do Padiny, naši predkovia, tak dostali prvú ulicu. To sa naselili najviacej ako naša rodina. Tak my, traja maliari, sme sa narodili v tej istej ulici a sme aj rodáci. Za nami je sesternica a Pavel bratnícke deti. A najstarší bratranec otcov, ako našich otcov, nám umrel. On bol prvý, ten insitný maliar. Takže ide to maliarstvo a tá insita z kolena na koleno, ale každý máme svoj podpis. Takže hrdá som, že som ja do toho prišla a ako som prišla, neviem. Obkresľovala som aj fľašky, aj čo som dostala do ruky hneď, aj obyčnými farbami, temperov. Chcela som byť maliarkou, tak aj výkresy, aj fľašky, aj kolovraty, aj rokličku, šablík, kde som porobila šor aj s dverma dolu, čo sa dalo urobiť. Tak jednoducho tak držíme si tú slovenčinu a máme evanjelický kostol, máme aj tieto iné. Máme Nazarénov najviacej, aj duchovných, akože ešte plus evanjelikov. Ale slážeme sa všetci aj môžem povedať, že pekne sa nám žije tam. Aj všetko jedno byť. Našu slovenčinu, áno, po slovensky sa všade rozprávame. Máme školu po slovensky, máme úrady po slovensky. No, už keď do Kovačci ideme, tak tam je to aj čo sú zamestnaní aj Srbi, aj Rumúni, tak už potom tam srbsky rozprávame, ale medzi sebou, keď sa stretneme s nima, tak rozprávame po srbsky, že by sme sa mohli dohodnúť, lebo máme Maďarov, máme Srbov, máme Rumúnov a Slovákov, takže zhodujeme sa všetci spolu. Marina, čo ty a tvoje dejiny dozadu, čo nám vieš povedať, odkiaľ prišli vaši? Ja presne neviem, či by som už to vedela povedať, ako to bolo so mňou aj mojimi predkami, odkiaľ, lebo už to je koľká generácia, ale môžem byť hrdá, aj čo som hrdá, aj čo sa snažíme zachovávať tú našu kultúru, aj tie naše obyčaje ešte dodnes, takže to prenášame na naše deti, tak aj to našu reč slovensku tiež tak. Ty si vlastne najmladšia z tej súčasnej generácie incitných maliarov. Ako ty vlastne vnímaš tých svojich starších kolegov? Rád počúvam ich rady, rád počúvam ich rozprávky a takže tak no, môžem len pozitívno povedať, že v tom smysle, že sme všetci hľadíme to jedno isto a to je to, čo nás viaže, tá reč naša, tá naša kultúra, to čo nás aj všetky spája, no. Takže teda hlavne to. Aj to naše umenie, ktoré prenášame a ktoré sa snažíme aj na našich mladších to zanechať. Cítim z teba presne takýto motív, že vlastne ty veľmi chceš aj malovať, aj veľmi to z teba cítiť, čo je vynikajúce. Ďakujeme. Ako je to u teba? Čo nám ty povieš o svojich koreňoch? Moji vyplatili zem na Zvolenskom úrade. To je dedo 7 generáciou predo mňou. Pradedko s babičkou, ktorá sa volala Katarína a on sa volal tak ako ja, Paľo. Tak vyplatili zem pol secii, to tedy sa meralo za secie, secia bola 20 hektárov a pol secii 10 hektárov. Za peniaze, čo predali 6 oviec, tak kúpili tam 10 hektárov. A potom sprievod, žandári, alebo akí boli dôstojníci, ich sprevádzali tadov založiť dedinu. Tak prvých 40 rodín prišli na volách, aj pešo, aj aby založili tú Padinu, ja pochádzam z Padine. Ešte nak doplním Kotvášovu otázku. Pýtali ste sa, či chodia do kostola. Každú nedeľu v Padine je medzi 200 a 300 ľudí v kostole. To len nak doplním. A teraz príčinu, prečo prišli sa. Naši mali tam na Slovensku z jedných ako izvorov sa rozpráva, že 2000 oviec,
aj mali voľaké mašiny, čo vaľkali súkno, voľaké váľke. A nevesty už boli v rodine 4 oženiety. A nevesty chodili na trhe predávať do detve dozvolená aj do okolia to súkno, to plátno, aj kapce štrikali, aj odev, ako tie proizvody, tie výrobky chodili predávať. A tá jedna nevesta sa nemohla zhodnúť s tým životom, lebo butelár, peňaženka bola u dedu. A všetci mysleli len robiť. Aj troška aj humoru, zvadili sa nevesty. Tak ona sa chcela odvojiť od tej rodine a voľa kde zvolenie, lebo detve prečítala, že upisujú na dolnú zem. Tak ona nahovorila toho Apolša po našom, ako mužovho otca, aby im dal tie peniaze, aby si kúpili zem a aby išli na dolnú zem. To je príčina, prečo naši išli sem, za to, že sa zvadili nevesty v rodine. Ako to stalo? No, potom do Padine nasťahovali do prvej ulici tých Povolnovcov, z ktorých je aj Anka, aj Zuzka. A Povolnovcom dali prvo vymerali pľac za úrad, stráža sa to tedy volalo, lebo to bola vojná hranica. Prvo za úrad a drugo, že dajme tejto kaženie, ako tejto rodine, druhý pľac, že nak sa porodí na svoju, mala sa porodiť. Doviedli sem 2 dievčence zo Slovenska a tretí chlapec sa narodil tam na svojom pozemku v Trstinovej kolibky. Zemunici vykopali meter do zemi, spravili trstinu hore ako strechu a tak začali. No, ten, čo sa tu narodil prvý, tak to je prvo koleno a ja som 7. koleno narodený v istej ulici. Moje deti sa 8, moji vnúkovia aj vnúčka 9 a mám pravnúčoka 10. generácia Slovákov sa rodí v Padine a Kovačici. Ale ešte ešte toto a potom končím. Všetci ešte tie generácie rozprávajú po slovensky aj vedia spievať po slovensky. To som sa presne chcel opýtať, že či ešte zachovajú aj tak 10. generácia, či ešte... Máme my do slovenskej 8-ročnej škole, máme Kovačici slovenskú strednú, máme v Novom Sade fakultu slovenskú, máme aspoň 4 televízne kanály, ktorí vysielajú po slovensky vo Vojvodine. Držíme sa. Noviny. Tak treba. Aj tlačiare. Tlač, áno, Hlas ľudu, to máme. Potom ešte aj iné noviny, aj za mladých. Videl som. Palo, čo ty a čo tvoje korene? Moje korene pochádzajú z Vidine, pri Lučenci. Potom sa presťahovali do Golgaďor, to je slovenský Ďurkovec. A bol som tam vidieť, ako je tam. Či je to ešte aj Hajkovci, ale sme sa prechádzali po meste, ale všetci je maďarský. Ja som zišiel do krčmy, sa pýtam, za Hajkovcov, tam boli všetci Slováci. Tam som sa vedel dohodnúť. No a potom už stade z Ďurkovca prešli do Kovačic. Jasné. Ďakujem veľmi pekne za tú prvú otázku a my si dáme krátke intermezzo.
za jeho intermezzo. A skôr, než budeme pokračovať v ďalšej mojej otázke, my si ešte spomenieme na jedného majstra, ktorý tu mal medzi nami, volá sa Pavel Cicka a týmto ho chceme všetci pozdraviť, takže môžete mu povedať čau alebo ahoj, alebo po vašom povedzte. Nahlas. Pavel nemohol prísť, pretože je nemocný, ale veríme, že sa rýchlo vystrávi a že na budúce, až budeme robiť takúto úžasnú príležitosť, takže sa objaví medzi nami. No a moja ďalšia otázka, keďže spomíname na Zuzanu Chalupovú, bude pre prípravci, bude o Zuzane Chalupovej. Mňa zaujíma to, ako vy vnímate vlastne jej tvorbu a či vás ona nejako priamo ovplyvnila, alebo či s ňou máte dokonca nejaké spomienky, alebo čo by ste nám o nej možno povedali a o tom, akým spôsobom ona vlastne vizuálne alebo aj technicky možno ovplyvnila vašu maľbu. Ja som Zuzanu Chalupovú nepoznala dobre a prvý raz som za ňu počula v strednej škole. Na fakulte, keď som sa predstavovala, skadiaľ som, tak sa profesori razom pýtali, da li poznajete Zuzanu Chalupovú? Ja som rekla, da, poznám ju, lebo je ona bola rodáčka mojho muža. Bola som 2-krát, 3-krát u nej, pozerať sa, ako maľuje, pekne vysvetlila, čudovala som sa, ako to robí. Zapamätala som si, že mi povedala, musíš, ja to poviem srbsky, lebo neviem správne slovensky, moraš biti originálna. Znači, musíš mať svoj štýl. Pozeraj aj druhých maliarov, pozri, aké majú motívy, ale štýl kreslenia musíš mať svoj. Musíš byť svoja, to som si zapamätala, pozerám na týchto mojich kolegov, ako kreslia, ako maľujú, aké sa im motívy, kompozícia, ale hľadím, aby štýl bol môj. To som si zapamätala. Štýl je veľmi dôležitý, takže to bola veľmi dobrá rada. To som si zapamätala. Ešte som si zapamätala, ale to môže byť nepoviem, ale parafrazíram. Čak ni pačia nožica, ili ti kačičia nožička, musí byť tvoja, ani moja. Števo, čo ty a Zuzana Chalupová? No to je aj ľahká, aj ťažká otázka. Vplyv. Za mňa, aj na mňa, bol najväčší vplyv Zuzane Chalupovej čar jej diel, jej obrazov. Ja som sa nikto neprizeral ani na jej kompozíciu, ani na jej štýl, ani na jej farby, ale na to čaro. Lebo keď voľačo vidí, že je krásno, nie je potreba hľadiť, prečo je to krásno. Ono je krásno za to, že je krásno. Je to čaro, keď človek pochopí a sa snaží svoje čaro ukázať. Seba spraviť spodobný takému velikánu, ako čo je ona. Ako čo ona preslávila Kovačič. No jasne, že my sme nie ešte takí. Ale snažiť sa tomu aj, to je ten vplyv, ako by som povedal tak jednoducho. Za mňa vplyv nie je to prizerať sa, alebo hľadať, alebo to, alebo sem tam, to aj za mňa. Nie. Za mňa je vplyv to jej srdce, čo ona dáva do tých obrazov. Na tie obraz, keď pozrieš, tu vidíš tú radosť. Vidíš, ako sa to brnie všetko krásou. Brnie sa krásou. To keď dosiahneš, to tak čo ti načí viacej. Na čo je štýl, na čo je druho. To je najhlavnejšie. Tak to je ten vplyv, ktorý ona na mňa spravila. Ďakujem, Števo. Janko, čo ty? Ja som veľmi slavo poznal pani Chalupovú. Iba raz som bol u nej doma, s manželkou sme boli, keď som počínal tam v 70. rokách. Odniesol som fotografie toho, čo som robil
ja som v počiatku, ako som už aj vravil veľa raz, nemaľoval tento štýl, čo teraz maľujem, ale som prekresľoval starých majstrov, aj prírodu som kreslil, aj čo ja viem. No, mne sa to páčilo, čo som robil. Tak sme raz odišli k ním, boli doma, sedeli za ich stolom, maľovali a ja som im pokázal tie obrázky, reku, pani Cholopová, čo myslíte o tom? Ako každý mladý maliar chce počuť voľačo peknú keď. A oni vravia, aj Janko, to ti je nižný. Vravia, vieš čo, prečo nemaľuješ okolinu tam, kde si? Toto všetci vedia robiť vraj, kedy chcú maľovať. To bola, kedy boli na bombonierach obrazy veľkých majstrov, aj svetských, aj srbských, aj druhých. Trocha som sa rozčaroval, ale dobre. Potom trocha sme sa rozprávali o techniky, čo koristia, aby rozriedili farby, ako ucierali štetička, aj tak po nič voľačo druhu, ale vraveli, aby som len neprekresľoval. To je, nemal som príliku sa stretávať s nima, ja som žil v druhom meste, ale veľa raz ja som sa oduševňoval na televízii, keď som ich veľa raz hľadil, tu ich tvár, ako čo vravia, vyvalené oči, oni smiech od ucha do ucha a veľa rozprávali. A ja potom som bol trocha taký vážny, aj tí Srbi okolo mňa chválili, že aká žena dobrá, aj veselá. To nemám druhého veľa čo povedať, lebo nemal som šancu s nima spolupracovať. Ale tá rada, ktorú ti dala, tá je úžasná a tá by to mala prvo, čo mi dali, to mi veľmi pomohli. Myslím, že mnohým mladým umelcom by táto rada dnes aj pomohla rovnakým spôsobom. Aj mne tak. Potom som prestal prekresľovať, ale zase som nerobil tak. Bolo mi načím veľa rokov, aby som prišiel po to, čo mi v srdci bolo. Naiva. Dedina, dedinčania v poli, doma, vo dvore. To veľa rokov prešlo, kým som ja to v sebe prelomil. Aj druhí maliari, ja myslím, že načím dosť rokov, kým prídu po to svoj nejaký štýl, alebo spôsob maľovania. Zuzana, tiež menovkyňa Zuzany, tak akým spôsobom teba ovplyvnila? Pani Zuzana mi bola veľká priateľka. Priateli sme sa dlhé roky, ona nemala deti, takže rada som odchádzala k nej, ona rada prichádzala ko mne. S radosťou sme piekli aj koláče do vina. Čo sa týka maliarstva, ostala naozaj jednoduchá, krásna a žena, ktorá pôsobila na každého iba pozitívne, ako to jej maľovanie. Presne to, čo vidíte na obrazách, taká bola aj pani Zuzana Chalopová. Každému sa úprimne usmiala, ak mohla, úprimne pomohla. Nikto sa nežalovala na nič, všetko bolo dobre. Prichádzali veľa hostí k nej. Ona rada vysvetlila aj o svojej Katky na obrazách. Povysvetlila všetko, čo maľovala. Mám veľa zážitkov s ňou. Ja naveky nezabudnem, keď mi povedali,
Zuzana len sa usiluje, aby tie obrazy neboli zapískanie. No, akože radšej nech malujem s čistými farbami, ako čo miešam, ak ich neviem miešať. A ja, že som maľovala od samého malička, už hneď som našla seba v tom. Maľovala som to, čo mne bolo blízko a nikdy som nechcela maľovať to, čo mi druhí povedali. Ja som iba sa držala toho a čakala som, že ak sa voľakomu bude páčiť, dobre, ak sa nebude páčiť, dobre to, čo maľujem, ale ostanem pri tom, čo ja maľujem a budem si robiť sebe radosť aj okolo seba blízkym radosť. Takže naozaj dosť som sa so Zuzanou aj nacestovala a o zážitkách s ňou by som mohla rozprávať veľa času. Mala muža? Mala muža. A bolo zaujímavé, že pán manžel nerozumeli, že oni maľujú a že chodia po zahraničí a čo tam oni robia, no tak ako z dediny, tak normálno každý muž, akože čo ty tam robíš a tak a potom pani Zuzana raz zobrali do Nemecka a vraveli im, že pod so mňou, tak si tu so mňou v galérii, ja sa budem chváliť, že si mi ty muž a tak ďalej, ale im to 1-2 dní a už chceli ísť domov na svoju dedinu do Kovačice. A potom vrali, ale ešte ostaneme tu, lebo ja myslím ostať, vieš, ešte prídu aj ty a tak máme dohodnuté. Choď vidieť aj to jazero tam. Už som ho videl. Zober si aj chlebíka, nachovaj tie labude okolo. Už ma aj labude poznajú. Nikda viacej odtedy, keď sa vrátili domov spolu, im nevraveli, prečo to ajde, za čo to ajde, ty len chodia mňa nahaj doma. A preto ženy nechodia do Tručníka. To by sa vám zapilo. Takže zážitkov je z toho hodne okolo nich, ale naozaj vám chcem povedať, že úprimnejšiu, poriadnejšiu, usilovnejšiu ženu málo kto v živote stretol a ja mám to šťastie, že naozaj žili tu v Kovačici, že som mohla k ním prísť, že som mohla sa s nima vyrozprávať a ja mám podrezaný jazyk, aj oni mali. Tak sme sa vyrozprávali o všetkom. Keď sa boli tie VHV kasety, keď bola voľaká televízia, alebo keď bola aký dokumentárny film, oni na veky. Poď pre mňa, nak si vyhľadíme spolu, nak mi povieš, čo je dobré a čo nie. A vedeli, že bolo to všetko dobré, lebo všetko, čo povedali, to bolo pozitívno a krásno. A dvíhali našu Kovačicu po všetkých kútoch tohto sveta. Zachovali tak aj oni tú slovenskosť, tie kroje, tie obyčaje, všetko je to zapísané na tých obrazoch, čo budú pamätať ešte veľa generácií. Nám je ťažko, že sa nie medzi nami, ale ja naveky tvrdím, že sa medzi nami aj vždy budú cez tie ich obrazy a že sa budeme naveky s ním tešiť. A úprimne myslím, že oni, ak toto dnes videli, a spoznali svoju Katku, že sa veľmi radi. Ďakujeme vám, lebo ste aj vy na Slovensku dopriniesli všetkému tomuto, čo sa dnes tu deje. Po násobe by pána Ivanovi ďakovala, že sa postarali, tak zoznámiť nás aj s pánom Ivanom riaditeľom a so všetkými a uskutočniť takúto krásnu výstavu, všetko toto, aby sa podarilo, zákulisia nie sa ľahké tomuto všetkému, čo sme dnes dožili. Ďakujeme aj pána primátorovi a ďakujeme aj našim vedúcim, ktorí nás prišli podporiť a ktorí aj oni sa trošičku vina za to, že sme dnes tu. Takže máme veľkú radosť my maliari a tešíme sa, že budeme spolupracovať aj do budúca. Ďakujem a všetkých pozdravujem. Ďakujeme, Zuzka, aj tebe, že si tu medzi nami a ja sa teraz opýtam takú pletku, Jano, a teraz mi povie, či je to pravda. Zuzana Chalupová, keď vraj maľovala a prišla voľajaká návšteva
A tak ona sa pýtala, chceš kávu? A keď navštev povedala, hej, tam je hrnček a tam je káva, urob si. Bolo to tak? Áno, veľa raz to bolo, ja som dosť chodil k tete Zuzane Chalupovej, ako som tedy v tom za života volal, teta Zuzana. A vlastne, evo, teraz tie myšlienky možno, že na ten prvý príchod k nej, ona bývala v ulici Čaplovičovej číslo 8. V tom čase mala už interkom na uličnej bránky, keď si prišiel, pozvonil. Haló, kto je? Aha, vidím, zjavil sa obraz. A sa otvorilo a bolo niekedy tak, verci boli také dosť poťažné. Ja som bol tedy taký 18-19 ročný, nebol som ani vyrastený v Orešoku. A zišiel som dnu a hneď ma vlastne privítal ma voľaký psík, kde je taký maličký. A vošiel som do kuchyne, no tu som sem tam pred izba do kuchyny, kde ona maľovala pri veľkom okne. A zrazu tá vôňa toho terpentína a ľanových farb, no ľanových olejových farb. A to bol predvečer. A práve si tedy šepsovala, ako by to maliari sme povedali, grunt, ona robila prvý grunt na plátno, jej synovec to donášal, bol stolár, ona si jej natiahol tie plátna a prvú farbu dávala. Cítim to, veriť, neveriť, ešte dnes. Tak fakticky toto mi ostalo. A veľa raz, keď si návšteva prišla za tú kávu, som to spomínal, že ak chcete kávu, tak si dáte prekne u varce. Ona robila tak, že na deň maľovala a mala taký princíp maľovania, že večer, takýto čas, už keď bolo tma, tak urobila skice. Robila si skice na tie ohne. A no už jednote. Ona sa hnevala na jednu našu staršiu maliarku Kožikovú. Ona prišla a ona sedia a ja maľujem. A viete, no to bolo tak, ona produktívna veľmi bola, nebola hyperproduktívna veľmi, ale nebolo to, že teraz ona, čo odišla, jej ženy odišli niekedy do obchodu, Ježino, čo do kostola a neviem, ani nebola hovorila, čo ona chodáva, že k doktorovi, lekárovi, alebo neviem čo. Takže donášali aj potraviny, aj sem tam. A chcel by o tejto malej Katky napríklad porozprávať, aj o tom zážitku s tým manželom. Som troška viac uznatý s tým. Vlastne prišla jedna spisovateľka z Nemecka, Ruth Dietrichová sa volala, a ja teraz nemôžem vedieť presne, ktorý rok to bol. A ona jej dala taký návrh, že pani Chalupová, vy spravíte 12 obrazov a ja 12 obrazov opíšem a spravím z toho knihu. To bolo v 70. rokoch. Tak, boli také 70, pomedzi 70. a 80. Myslím, že skoro, že to bol jej najväčšej síle, že mala tedy sílu ako maliarka. A ako to začalo? Znamená, Katka sa narodila, Katka išla k úkrstu, išla do školy, potom išla na konfirmáciu a tak. Znamená, do 12 rokov všetko a tá Ruth Dietrichová opisovala to. Tak znamená nastala Katka, aby ste vedeli. A potom toto druhé, čo bolo s tým pánom jej mužom, Chalupová tak vraví, na veky našim, aby výstava sa robila raz na jar, raz v jesen. A čo možne v druhých štátach alebo v druhých mestách. A najmenej, aby trvala 3 týždne. Prečo? Že prvý týždeň, viete, znači to, a v Nemecku teraz je to internet, je to, neviem, sem tam zarazovie, že je tu výstava, neviem čo, že to oboznamuje sa tak pomalšie. Druhý týždeň, že prídu novinári, rozprávajú o tej výstave a potom, že prídu tretí týždeň kúpci pre tie obrazy. To je bola taká filozofia. Čo do niekde aj bolo. A toho pána je Adama muža, ten troška, no, viete, nebavilo ho to starý hotel, galéria, istá cesta, isto, všetko, tak nebavilo ho to. Takže tak. Ináč, Chalupovú som veľakrát aj na ambasádu, aj na takéto reprezentačné, alebo na výstavy, alebo
aj autom, aj tak veľa, myslím, ja som veľa kníh vozil aj, čak sme v ten 2002 roku sme mali mať v Londýne spoločnú výstavu. To bolo voľa, kde v máji sa dohodli, prišli veľvyslanec toho prišiel sem z Londýna a u nás to dohovod. Myslím, mali sme rozpravu, ako to zariadiť, všetko to. Medzi tým auguste to tá nešťastná chvíľa, oni zomreli, takže potom ja som to urobil s druhýma maliarmi a to bol taký, myslím, aj odtedy sa tá prázdnota cíti. Škoda, že naša vtedajšia vláda, myslím, obecná neurobila to, čo urobili pozdejšie s Martinovým domom Jonášovým, že to ostala zbierka a tak, že aj tu by sa pobolo, lebo keď ste zišli do domu Chalupovej, tak hneď plná taká predizba bola sama fotografia, pozrite túto Ženeva, a jej rozprávka bola Paríž, New York, Ženeva, Círich, neviem čo všetko. Tu som bola, mám 40 bibliov, pozrite, tu sa vyznamenanie a mála čo pokazať. Naozaj. Neviem, to, ak ste boli, tak to škoda, že to tak odišlo, že ten dom sa predal a že nie je taká pamiatka ako na Jonáša. Tí, čo neboli, pôjdu, ale môžu vlastne navštíviť aj múzeum. Takže všetkým aj Slovákom odporúčame, aby sa išli pozrieť. Aká, čo vy, alebo čo ty a čo Zuzana Chalupová? No ja som tiež počala maľovať tak už akože staršia. A mala som prvú samostatnú výstavu 95. roku v našom dome kultúry v Padinej. A už našim riaditeľom rozprávali, no koho by sme si volali, ako, čo by sa trošku prihovoril za mňa, aj čo aj voľakého maliera, takého staršieho, potom ako Jan pomohol, že choď ty máme Zuzane, oni si to tak porozprávajú tu ich rozprávkových obrázkach, že oni sa tu podobná ako ty. No tak ja som tam šla k nej, zazvonila som, čo Jan hovorí. A kto je? Reko, Kotvášova. No dobre, vidím ťa. Tak som zišla, nuka. Dobrý deň, zmaľovali za tie štafela a jo robili. A čo vravíte, no ak chceš kávu, tak si uvaraj mne. Ja reku, nech si ma, reku, cicu máte, aj kuťa máte, no to mám družstvo. A vieš, robia mi aj neporiadok, ale na smeti nemám kedy hľadeť. Nehľadím na mne, nepozeraj. Reku, nehľadím, pozerám, ako robíte. Reku, ide vám to. Reku, maliarstvo krásne, máte obrazy a už potom prejdem, čo som prišla. Tak aj my sľúbili, som ich pozvala na vernisáž. Tak prišli a bola som veľmi taká hrdá, šťastná, že prišli, tak sa mi prihovorili na tej výstave a pochválili ma hneď na prvej výstave, že mám pekné obrazy a že som sa našla v nich. No potom sa mi pýtali, či mi takto pomohol a reku, tento náš najstarší maliar, rodák Povolný Michal, no vidí sa, že máš čistý obrazy aj také pedantný, aj tu insitu, baš máš pravú insitu. Toho sa drž a budeš dobrá maliarka. No potom sa mi aj Jan prihovoril, Glózik, už to stelku nepamätám, ale mamu Zuzanu som si zapamätala, že aby som sa toho držala, že bude maliarka. No potom som aj neskôršie, ako navštívila jedno 2 raz, tak stále taká bola milá. Nikda ma nevyhovorila, že ma nemôže prijať, alebo čo, keď čo manžel mal prácu. Po Kovačici reku, ja mamu Zuzanu vedieť. Tak za chvíľu tak som také rady. Ona chcela poradiť aj rozveseliť ťa, aj ona bola rada, že sme prišli, neodmietala nikda, že nemôže, lebo porozpráva sa trošku, takže... Bola ochotná poradiť. Bola ochotná, áno, takže bola som aj jasne rada, že ma poprijala, aj som ju poznala takú, aká bola, chcela aj pomôcť, aj poradiť, aj... A povedala, že a toto nie? Nie, nepovedala nič. Viem, aby som sa držala toho, že som si dobrú tému chytila, že mám čistý obraz, že bude z teba maliarka. To je pekná významenanie, nie? Tak toho sa už drží, Ľaľa bude už 30 rokov toho roku. Chcem si urobiť vernisáž, jubilej 30 rokov, tak ja vás všetkých pozývam.
že by ste sa dostavili z Košic do Padín. To bude asi 6. septembra už akože od príliky je naplánovaná, ak dožijeme. Ďakujem veľmi pekne za poznanie a my ho možno aj využijeme. Ja aj zvážujem, že veľmi som chcel ísť v decembri, nevyšlo mi to, tak ja by som veľmi rád. Ďakujem. A máte potom aj čo popozerať, je to tá stuňa Šajbenovo, kde sme sa čerpali s tou stuňou a vodou po celej dedine, ale blíže len od tej, ale máme tak Padiny, cez celú Padinu máme dolinu. A v tej doline boli 6 či 8 stuňov. Ani neviem. 7. A tam sa vyháňali tie krávy, ovce, husy, morky na pašu a potom napojiť ich a domov. Lebo sa nemala ako tá voda voziť. No už potom neskôršie sa tie šľajzy povodili po domácnosti a to bolo ľahšie aj so Sudámi, ktorí si nemohli to dať, tak ako Sudámi vozili na koniach a kto ako sa snažil. Boli keľaní ľudia Padine, tak sa snažili. Aj sme mali vodu, takže nebol problém. Ďakujem pekne. Marina, ty si najmladšia. Ako teba vlastne zasiahla Zuzana Chalupová? Ja môžem povedať, že som naozaj veľmi šťastná, že som aj ja mala tú príležitosť sa zoznámiť aj poznať mám Zuzanu Chalupovú. I keď ja poviem tak 13-ročnú dievča, som prišla z Belehradu, lebo tam sme žili, ale obaja rodičia sami Slováci z Kovačice, takže prišli sme do domova rodiskov, kde som sa ešte viacej zoznámila s našimi obyčajmi a kultúrou, takže môžem povedať, že mama Zuzana Chalupová mi boli veľkým vzorom, kde ako žena maliarka kreslila a tie aj naše gecele, aj všetko to, aj samú Katku, takže tiež tie obrázky sa môžem spamätať, lebo pozerala som, chodila som do galerie, aj do našej galerii a takú príležitosť mám, že 2021 roku mala som výstavu, to bola výstava v našej gymnázii Kovačickej, kde vystavovali ženy z ručných prác, kde som mala knihu dojmov a tam sa mi aj podpísali, takže mám takú pamiatku i dodnes, že sa môžem s ňou tak si rád prečítať, že tam tiež píše, že i sami začínali, ako i sama boli vyšívárkou a milovali aj kreslenia, tak dali mi veľkú podporu a vedela som, že je to dobre, čo boli stále, aj som sa ich bála, čo mi povedia, že som ich tak so strachom pozerala, aký budú mať ten názor, ale veľmi milá aj tak skromná žena, môžem povedať. Takže, a čo môžem teraz povedať v tejto dobe, že som namaľovala taký obraz vďaka starším maliarom, ktorí z našej malej Kovačici urobili tak známu, kde som ich aj namaľovala ich, tak som nadzornila do sadu. Oni veľa kreslili deti, tak vďaka nich ešte stále aj oni u nás mladých žijú, aj budú žiť na veky, ich budeme len dobro spomínať. Takže toľko, no. Ďakujem pekne. Palo, čo tvoj stret s Zuzanou Chalupovou? No, na rozdiel od ostatných, ja som Zuzanu prvý raz sa rozprával s ňou, prišli k nám. Oni boli spevokole kostole a v Padine, Kovačice 9 kilometrov a Kirvaj bol, posvietka kostola, tak Kovačičania boli hostia v Padine, kostole a moja mamka, nepoznali Zuzanu, ale hej, ty pôjdeš ko mne, k obedu ty pôjdeš ko mne a náhodou doviedli k obedu Zuzanu Chalupovú k nám. No ja som už vedel, oni aj som ich poznal, oni mňa nepoznali. No potom ešte bolo, oni mysleli ísť drov domov, ako čo išiel vlak. Mali im voľa kto prísť, videli auto vo dvore, či ich odveziem drov, tak po obede som ich odviezol domu, oni mi to všetko pokezovali, ako čo už bolo vravenlo. Aj tak sme sa ako zoznámili bližšie. No potom
Ja som veľmi chcel mať ich obraz, ale som to nevravil. Potom som v tých rokoch, to boli 70. roky, vlastne 76. rok, tačnejšie, som kúpil kameru. A už potom, ako sme sa dozvedeli, oni keď robili tie výstavy, ma naveky volali, aby som strhal im to tie výstavy, aj hosťov, keď mali, aj keď povolali ten spevokol, všetky ženy z kostola, jedno 20-30 žien, všetky krojach boli, aby sme ich tam strhol. A za tú robotu mi dali obraz. Pýtajú sa, ktorý chceš, ale naveky som si najmenší vybral, lebo som myslel, že... No a potom by som chcel ešte jeden príbeh porozprávať. Oni robili raz výstavu v ich dvore, vydávali Katku. Tak od počiatku, ako chlapec zaklopal na oblok, Katku vydávali na obrazách. Tak ako chlapec zaklopal na oblok, ako Katka otvorila oblok, na druhý večer vyšla na ulicu, potom chlapca pustila nuka, oni to všetko rozprávali, ako sa zasľubovali, potom ako išla pod zeleným, to sa chodí do kostola pod zeleným, ako vo Vencach, nedeľu drov, ako čo má byť svadba. Aj potom družbovia, ako volajú na svadbu, to je specificko, neviem, či to poznáte. A potom starejšího, ako doviedli, ako bola svadba, ako tancovali a tak ďalej a tak ďalej. Bolo 30 aj voľakého obrazov, ich dvore zakvačenie. A ja s kamerou som všade dobehol a všetko som to strhol. Len žiaľ Bohu, tie kasety sa nezachovali. To už boli tie 3-hodinové kasety, M7 kamera bola. To sa nezachovalo, neviem, ako taká nezodpovednosť aj tej rodine bola. To by bol dokument teraz zo 70, to bolo asi 78, 9. No aj prvý obraz potom, čo mi dali, tak sa veľmi páčil aj mame, aj dedovi, lebo bolo na ňom ako krstia deti a viac detí krstia naraz. A že pán farár boli v ceste, neboli doma, tak sa narodili, tak krstia za to veľa detí naraz. To mi je prvý, ja mal som 7 obrazov, žiaľ Bohu. Čiastku som predal, keď som dievky dom kupoval. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Pálo, ty si vlastne nepoznal svojho chalpov, respektíve poznal, ale... No, ja som poznal, ale ja som raz v živote bol u nich. Aj tu som mal nejakých hostí, tak som dovedol k ním. No, ja som ostal tam, kde maľovali, som pozeral na obrázke, kde boli, to bolo všetko. Ale v 90. rokoch som začal, jednu takú výstavu som spravil, všetká výstava bola erotika. No, keď videli, tak ma stále karali. To sa neobrazil, aby sa vystavovalo. Že radšej mali oblečené kroje a... Tak. Ale nemali pravdu. Lebo teraz, ak nie je to erotika, tak sa ma pýtajú, kde je. To sa navýši na teba, že to mali. Že to teraz chýba. Teraz mi chýba, no. Ďakujem veľmi pekne. V tomto kole sme si vypočuli také nejaké základné informácie a my si opäť poprosíme také krátke informácie.
Toto kolo by sme venovali vám a mňa bude zaujímať, čo považujete za svoj najlepší doterajší obraz a čo považujete za svoj najlepší maliarský úspech, akú výstavu, alebo čo sa vám podľa vás najväčšie mi podarilo. Skúsi. Môj najväčší úspech je, že som v galérii medzi nima aj telko. To je môj najväčší úspech. Čiže aj táto vernisáž je tvoj, ju rátaš medzi tie najväčšie úspechy? Nie to, ale vôbec všetko je to, že som s nima, že som zišla do galérii, že ma príjmili do galérii, že môžem povedať, že sú toto všetko moji kolegovia. Že to je čest byť medzi nimi? Tak, to je čest. Súčasťou vlastne. To je za mňa veľká čest a aj najväčší úspech. Okrem voľakých životných druhých, to nerátam do toho, ale si sa mi pýtal za galériu, aj všetko, čo je viazané. A toto, že som člen, aj že som s nima do veľa. Dobre, a čo tvoj nejaký obraz, konkrétny obraz, ktorý by si chcela spomenúť, že ten máš pocit, že... Mám jeden obraz, ktorý veľmi milujem. A podobá sa možno na jednom Jovnášov obraz. Na tom Jovnášovom obraze je to tak ako dva stromy, ale nie sa to stromy, ale to sa ako dve dreva zapichnuté a majú horka isto jedno drevo. A to volá sa Moja dedina. A ja som spravila môj pohľad na ten Jovnášov obraz. To mi je tak najmilší obraz. Môže byť, že nie najkrajší, ale nie najmilší. Čiže taká citácia z Jonášovho diela. Prosím? Takú citáciu si urobila z Jonášovho diela. Števo, čo ty? No tak to je naozaj tak ťažká, zvláštna otázka. Najväčší úspech, čo môže byť najväčší úspech? Ja si myslím, že môj najväčší úspech je vytrvalosť v tej snahy, že by som dosiahol to, čo dosiahli naši dobrí majstri. Tak vytrvalosť tej snahy. A o tom diele najkrajšom, ako teraz, to bolo smiešne troška. Mne, každodenne dieťa isto, no tak nie, to nesmiešne som vás myslím. Všetky svoje obrazy mám rád. Naozaj mám rád. Za to ich rodičov mám rád. Možno by som mohol byť dvojivera, keď mám väčšie rád, alebo menej rád. Ale myslím, že mi je dielo Krajina snov, to je jedno veľký počet obrazov, kedy som robil v tom cykluse, v tom spôsobe rozmýšľania, ktorý prakticky vrcholí týmito obrazami, ktorý je sa aj teraz tu. To je voľačo, nie jeden obraz. To je spôsob myšlenia v tomto momente, aký ho mám. Ja myslím, že mi je to taký najväčší úspech, najkrajšie dielo. Srdcu najbližšie dielo. Hlavne, mohol by som ešte spomenúť, ale spomeniem aj to. Mám obrazy, ktoré nerád pokazujem, ktoré je eventuálna retrospektíva, voľaká. Neviem, či sú ima možno na 2 výstavách do teraz. To sa obrazí správa aj samota. 2 obrazy. Oni niso krajina snov. Ale aj to je život, aj čiastka života. Takže nerad by som o tom, že nerad, ale nie je potreba o tom vyprávať. One sa tam, one sa také, ja viem, že ich mám a že sa ich namaľoval i viem, že sa všetko je to plus minus, je to čierno-bielo, je to deň, noc, je to dobro, zlo. Ja sa snažím tú krajinu snov, že by to bolo to dobro. A to tmavo, že by bolo na tých obrazách. Je sa pekne, je veľmi úspešne, ale keď človek pozrie na ten obraz, čo mu srdce stiahne, tak ďalej. Radšej, ak sa ne to. Ďakujem veľmi pekne. Janko, čo ty? Ja isto som šťastný, že som člen galérii medzi všetkými maliari, čo sú tu. Mám jeden obraz, ktorý dostal
medzinárodnej ceny, ktorý je, žiaľ bol, predal som ho, ale mám veľkú monotypiu doma. Aj, čo ja viem, šťastný som, že môžem aj ďalej robiť, že nie som najzdravší, ale mám toľko sily, aj rodina mi pomáha, aj podržiava ma. Tak to mi je milé, aj som skrz toho zadovoľný a šťastný. Hádam, budem ešte za veľa robiť, pokiaľ budem živý. Za veľa a dlho, áno. Ďakujem veľmi pekne. Zuzana, ťažko sa maliar odlúči so svojimi obrazmi? Veľmi ťažko sa učí, lebo každý obraz sme viazaný, ako keď sa narodí dieťa. Možno je to voľakomu aj smiešno, keď sa tak povie, ale každý maliar, ja myslím, že ako aj ja, sedím pri tom obraze, dívam sa nám, cítim tú radosť, ktorú som sa usilovala utkať do toho obraza a väčšinou chcem utisnúť do obraza tú lásku, ktorá teraz už sa mi zdá, že všetko menej existuje a veľmi, veľmi je dôležitá pre ľudí. Bez lásky by sme neboli takí, akí sme na tejto zemi. A tieto žaloba Pétery od telefónov, pošleme tam toho smajlina a všetci myslia, že sme tak ako, že máme radosť alebo takto a môžeš byť aj smutný, ale keď ty pozrieš voľakomu do očí a vidíš, že sa ti zasmíja, že je úprimne, že sa oči zajagajú, vtedy sa vie tá pravá láska, ten pocit, to, čo nám ľuďom chýba. Takže to je najzvláštnejšie na tých našich obrazách. A ktorý z tých obrazov považuješ ty za svoj najlepší? Ja nemôžem na niektorý obraz povedať, že je najlepší. Každý obraz, keď namaľujem, tak chcem byť maximálne s ním spokojná, aby mi srdce povedalo, že je to práve to, čo som chcela prikázať. Nikdy nerozmýšľam, dokiaľ ho budem robiť a tak, lebo starká mi na veky povedali, že nikto sa ti nebude pýtať, dokiaľ si to robila, ale sa opýta, kto to robil. Tak stojím si za tým dielom, maximálne si stojím a aj chcem, aby si každý všimol, že urobím aj tú najmenšiu vecičku, ktorú som ja v mojej hlave si rozmýšľala, že má byť na tom obraze. Niekedy to možno aj zavadzia, ale chcem na mi obraz taký plný. Všetko chcem do toho obraza otisnúť. Krása. Ďakujem pekne. Prečo sa pýtam tú otázku, lebo ja som ju dostal od redaktorov a ja som na ňu odpovedal tak, že ja som ešte dobrý obraz nenamaľoval, že ja čakám na ten svoj dobrý obraz. Ale preto tú otázku vám dávam, aby ste mi aj vy povedali, že ako to je. Jano, ako to je? Ktorý je tvoj najlepší obraz? Ja teraz sa nadoviažem na nádobu, na Štiava, že prvo, čo bolo, aby som zišiel pomedzi týchto maliarov, vlastne tu boli traja, Hajko a Veresková, iba členovia. Ja som v 79. roku zišiel do galérie ako člen. To boli Martinovi až také, že sa vedelo, že musíš byť kandidát, neviem, ťa pozoroval, ale neviem, ktorí maliari to boli, ale oni mali za úlohu, aby, takže 2-3 krát si vystavoval s nima, aby si zišiel do toho kruhu. Takže to bol prvý úspech taký. Potom ako mladý maliar v 89. to bolo, ja som keď som z Bytu zišiel, a v 92. roku bolo výročie Kovačici 150 rokov. Tak som 190 rokov, pardon, 190 rokov. A tak som taký chcel namaľovať jeden trošku väčší obraz. Nie je to veľký, bolo čo 140 za 160, tak bolo čo, ale tam som dal 190 ľudí. Ako jednu symboliku, jeden rok, jeden človek. Myslím, taká to bola symbolika. Potom tu je aj Veresko, aj Jajko, potom sme mali taký jeden obraz na veľvyslanectve v Belehrade, kde sme namaľovali 3x4 metre
spoločný obraz 6 maliari, tu sme teraz traja, príchod Slovákov na Dolnúze. Ponieważ potom 2002 rok som namalil pre mňa veľký obraz 2,10 m zo 4 m, 200 ľudí. A potom najpozdejšie, takže zopár maľoval som veľkoplošné obrazy. Jeden z najväčších obrazov, ktorý som namalil dosiaľ, je 2,5 m späť. Je na ministerstve zahraničných vecí tu v Bratislave. To je príchod Cyrila Metoda na Veľkú Moravu, 1150 rokov vlastne. Tam, neviem, tam som namaloval na 300-400 ľudí. A ja to znázorňujem celý život, myslím, svätých Cyrila a Metoda, od narodenia po ich smrť. A zase, čo ja viem, no, ako aj Janov, čo povedal, dostal som ako ocenenie napríklad v Tajpeji za ako tretiu cenu. Tá cena bola to, že si vystavoval samostatne tam u nich. A takže také, ale ako je Zuzka čo povedala, nemôžete vydvojiť voľaké. Je, že tie veľké, ja som chcel spomenúť, lebo tu okrem nás troch nemaľovali také veľké obrazy nikto. Takže také veľké obrazy, viete, lebo na takom sa dá vidieť veľa. Nepoviem, že na takom malom sa nedá, ale je, že... Taký veľký, také veľké plátno vlastne prezradiť, či človek je majster alebo nie. A počuj, Ivan, keď ty sedíš 13 mesiaci, 14 mesiaci pri tom plátne, tak máš, myslím, tu je deň, noc, stolička hor, lešenie, alebo neviem, po stole. Tak, tak. A potom, teraz sme zase naposledy, predloni sme to robili, tento náš kovačický maliar, vlastne pre našu galériu, jeden spoločný obraz, ktorý je v našej galérii teraz, kde sme všetci maľovali 18, 19. Jak to bol chorý, neviem čo, tak tu. Takže také veci my zase, kto bude, môže rozprávať o nás. Určite. Ak sme si zaslúžili, neviem. Jednoznačne, inak by ste tu neboli. No. Len chcem sa nadoviazať, že u nás v samoučných maliarách je inak ako u akademických učených maliarách. Na veky mi profesori akademických maľovania povedali, že obraz sa myslí maľovať tak, aby mal tú váhu, aby mal tam voľakú, čo ja viem, niečo, ani ja sa do toho nerozumiem, ale akože u akademických maľarov nastane tak obraz, ako maľuje, tak sa mu to vytvára a tak nastane obraz. A u nás samotných maľarov, z mojej strany je tak, ja už keď si stanem pred to prázdne plátno, už vidím, čo tam bude. A potom je teraz prísť do cieľa, ale tvrdím, že obraz je nikdy ani domaľovaný, alebo že obraz je premaľovaný. Takže aj my máme takové trápenia, ako aj akademické maliari, lebo oni myslia maľovať na tú váhu a my myslíme maľovať zo srdca to, čo cítime. Ono aj u konceptuálnych umelcov máš to, že vlastne ty vopred vieš, čo na tom obraze bude, ale mi sa páčil ten výrok, čo si povedal, lebo to sa pripisuje Pavlovi Picassovi, že on povedal, že obraz nie je nikdy dokončený. No už, ja to tak cítim, že na veky som by mala ešte čo domaľovať. Nie je maliar živý, tak stále ho môže... Kým je maliar živý, stále tam môže robiť nejakú bodku. Anka. Pochváľ sa. No, môžem sa pochváliť. Týchto 30 rokov som naozaj veľa dostala aj tých odmien, aj dosť výstav, najviacej po Slovensku chodím. A na svoje obrazy si prenášam svoju padinu z detstva. Lebo my ako deti sme boli viazané stále s tou prácou, s rodičma. A ideme do Vinici, ideme do poľa. Keď sme boli menšie, tak len do Vinici sme chodili. Aj po dome sme mali porobiť, keď sme nešli do školy. To boli kačice, to boli husy, to boli svine, napojiť, ovce, kravy vyhnať, dohnať, čelice mali sme. Takže to sme mali robiť, husence napásť, napažiť.
Tak to som musela všetko porobiť, keď som nešla do poludnia, keď som úplne nešla do školy. Tak to si teraz všetko znázorňujem na svoje diela. Tak s radosťou každý obraz maľujem a tak ho poplne, že by bol poplnený s tým všetkým, čo som si zažila v tom detstve, aby som preniesla, aby tie naše deti a ďalšie generácie vedeli, ako sa žilo a čo bolo všetko padili. Lebo už dneska nevidíte ani hoz, ani kráľ, ani čak skoro, že kone nie to ani. No, to tak všetko zakapáva, že už sme sa popáštili. Skôr sme chodili predávať vajcia na to a teraz chodíme kupovať ako paničke. Bači u vás predávajú úsence. Znamená, predstavovať, kto aj len predáva. No ale susednie dediny kupujú tieto srbské, takže oni sú nie také paničky ako my, patinské, kovačické. Chodí sa veľa do Belehradu. Seklkovie. Tak, no, tam si nájdu prácu a ľahšie si zarobia a potom nepostarajú sa za toto domáce, že by opatrovali alebo starali sa o museli posliepku. Aj takže zdražilo. Dosť táto chová strava, čo sa kupuje, tak jednoducho sa to už neopláca, neviem, čo mám povedať. To isté je u nás. A týchto odmien som aj ja dostala. V Budapešti som, v Bukurešti sa mi predal na 9. bienále domobraz, tak, no, bola som aj rada, že som dostala to prvé ocenenie medzi 900 istných maliarov z celej Európe. A mi ho ako odkúpili potom, že oni si ho zadržia ako múzeum. No to mi je taká ako najnaj. Aj v Banskej Bystrici pred 2 rokmi som zišla do knihy umenia. Bansko-Bystrický kultúrny centrum aj s Prahou urobili knihu umenia, tiež takých 900 insitných malierov, tak UNESCO pomohlo vydať tú knihu. Tak aj to ma tak potešilo. No potešilo ma, že ma aj prijali do Kovačickej galérie ako insitnú maliarku a že som tu medzi nimi a troška takto, keď sa posretáme, tak sa porozprávame, poradíme, ako ďalej, čo. Tak keď si dávame troška návrhy a posilňujeme sa jeden druhýho. Potom sme robili aj 4 veľké obrazy po Slovensku a doma. Jeden sme nechali aj u nás v Padinej sobašnej sále. 2 aj 20, 1,60 m, tuším, veľkosť. Tak sme urobili padinskú svadbu, aj tú dolinu, že by sa znázornila tie studne, aj tie husy, aj krávy, aj no všetko, čo sa v tej doline nachádzalo. Aj tú svadbu. Tak sa to ľudia popozerajú, aj sa fotia pri tom obraze. Tak je ten obraz po celom svete, lebo ako sa vydávajú u nás dievčence a ženia, že si aj z druhých krajov berú a chcú mať ten sobáš v Padinej aj v cirkvi, tak dosť ich vidia tam, ten obraz. Takže sa to roznáša po celom svete, ten náš podpis, ktorý sme nahali v našej sobášnej sieni a to ostane aj po nás, keď nás nebude. Ďakujem veľmi pekne. Marina, ja som si na tvojich obrazoch, teda fotografiách tvojich obrazov všimol aj mašinu. Čiže už to nie sú kone, ako tu všetci rozprávajú, že kone vlastne to všetko odchádza. Hej. Bude ďalšia insita o mašinách, traktoroch a takto o nejakých takých výrobných prostriedkoch? Ja nevidím tak, že tak by mohla byť, lebo ešte to nekreslili doteraz, také aby traktor nakreslili alebo také niečo, ale teda tú našu mašinu, tú našu drviečku, ktorú som ja nakreslila, to bola v našom dvore. To je tá skutočnosť, ktorú teraz my môžeme vidieť. Tak už budeme vidieť, ako to bude na budúce a budeme to pozorovať, ale ak aj taký veľký obraz bude, tak uvidíme na tie komentáre, ako to bude dávať. Ako budú reagovať? Aký ten vplyv, voľa, kedy bude taký obraz. Ale za teraz mám len taký, možno 1-2 obrazy za teraz, ale
No už a ja poviem, že som hrdá, že som sa stala členkou galérie. Aj som hrdá na svojich kolegov. Môžem povedať, že ako malé dieťa, ten môj talent, ja som naveky chcela kresliť, to sa už videlo. Stala som sa členkou 2013 roku. Ako prvú samostatnú výstavu mala som ako 17-ročná, to bolo Pančové vo Vojlovici. Tak už to tedy bolo vidno, že to maľovanie to je vo mne proste. Hľadím stále pracovať tie moje pocity, ako ma ťahajú. A niekedy neviem, kam ani vedia, že pokiaľ to môže aj tájsť, aj oni, ale všetko, čo maľujem ako s tým pocitom, že alebo s hovorkou, alebo s hudbou. Veľa raz aj tak vznikne mi obraz, že počúvam pieseň pana, je tu aj obraz razom, aj takže mám také 2013 roku taký väčší obraz, na ktorý som taký veľmi pyšná, hrdá, lebo ten obraz som maľovala, taký to bol dedinský dvor. A ten dvor sme, tak mamička mi to rozprávali, ako sa kedysi žilo, takže tam som nadzornila na tom obraze takú tému. Takže mám aj moju kovačicu, na ktorú som tiež hrdá, ten som obraz nakreslila v 2015. A mám i terajšiu v tej kovačici, ktorú som tiež maľovala väčšieho formátu je obraz. To je v tej kovačici, to je taká po piesni, kde baš našu kovačicu rozpráva, aká je. Takže tak si budeme, ak si ju vypočujete aj vy a dáte mi vedieť, ako sa. Takže je to také veľa obrazov, na ktoré môžem byť hrdá. No. Ďakujem pekne. Pálo. Táto tretia otázka je najťažšia, čo ste nám postavili. Bude ťažšia ešte jedna. A ja som skromný človek, aby som rozprával o svojich úspechoch, to by potrvalo, odmenách a tak ďalej, ale za to ja naveky voľačo inak, tak porozprávam o neúspechu mojom. Aj to, to bol jeden obraz, za ktorým panujem, čo som nakreslil moje príjmenie Juhás. A myslím krátku rozprávku, ako sme dostali to príjmenie, aby môj rozhovor mal smysl. Keď ten náš prapradedo hnal ovce tá na dolnú zem, pešo, tak bol jarmok, zastal ten karaván od 40 rodín, vozov, 60 vlastne a odišli na jarmok a on odišol pásť ovce. A zaspal, tak sa mu skrútlo, nie tam, kde mal ísť do dedine, kde bol jarmok, ale tašol do druhej dedine v opačnom smere. Potom z toho karavána rozposlali do okolia mužov, aby sa pýtali Maďarov, maďarskou rečou, či videli Juhása, to je pastier oviec. Tedy sme dostali príjmenia Juhás. Ja som Juhás, aj ona je Juhásova, aj Zuzka bola Juhásova. Ja som nakreslil jeden obraz na tú tému. Ten obraz sa volal moje príjmenie. A ten obraz odišol, žiaľ Bohu, a ja banujem za ním, to je môj neúspech. Ďakujem. Ale možno úspech? Pálo. Môj najväčší úspech. Ja myslím, že to, že 90. roku žiaden zobrazím. To je môj najväčší úspech. A obrazy, ktoré chcem, to sú len spálny. To znamení Varna Panny, Led a takové. A obraz najkrajší ešte na Maďar. Správne, to som aj ja povedal. Presne týmto. To ešte nikto nevie, ktorý bude najkrajší. Neviem, či sa mi to podarí, no ale to už ostatní musia posúdiť potom. Tak, začneme z druhého konca. Teraz bude otázka smerovať do budúcnosti.
Ako vidíte vlastne vy kovačické incitné umenie? A do tejto otázky potom vlastne zapojíme aj pani riaditeľku. Áno, prosím, k tomu niečo povedz. Či vidíte nejakých svojich pokračovateľov, či tá incita pôjde ďalej v Kovačici a ako to vy vnímate, čo si o tom myslíte, ako vy merkujete túto vec, Pavel Značný? No už teraz, keď máme otázku, tak musí sa tradícia aj ďalej. Tak načívam týchto mladých podporovať. Ak budú mladí, tak bude aj budúcnosť. Pavel. Neviem, zatiaľ ešte nič nevidím, ako sme vyšli do UNESCO, ako sa všetko odvíja po starom. Žiaľ Bohu, moji ani dom nemaľuje, možno ten právňučok má voľačo smysla. A ja želám, aby budúcnosť mala, aby najíva mala budúcnosť. Každý maliar má svoj rukopis a všetky tie rukopise tvoria Insitu Kovačickú a nádám sa, že to pôjde. Čiže bude aj ďalší povolný uhas. Možno. Musíš ho trošku priprieť, vieš, aby aj bol. Tak nikto maliaru nebude. Musí chcieť. No. Nemusí. No. Ale ja čisto verím, že sa narodia maliari a už sa aj pokazujú aj po základnej škole. Deti veľmi krásne maľujú, len teraz je najťažšie, že maliar, ktorý počína maľovať, by chcel razom veľa zarobiť. A ten vôbec nemôže byť maliar. Myslíte mať trpezlivosť, myslíte ani nepočkať, jednoducho chcieť maľovanie, aby ste maľovali. A potom vám to všetko sa prikáže. Ja veľa rokov maľujem, ešte, keď som bola mladá a pekná, teraz som len pekná, ešte stále mám sile. No a moje obrazy ma odviedli po celom svete. Takže v živote som si nemyslela, že takto oblečená v slovenskom kroji aviónom pôjdem do Japánu, pôjdem do Číny a neviem na ktorý kontinent. Takže každý, kto počne maľovať, musí mať trpezlivosť a veľmi chcieť to, čo robí. Ak voľa kto bude maľovať za peniaze, tak namaľuje 2-3 obrazy a keď bude vidieť, že nepredal, tak z toho maliaru nebude. Tak ja sa nebojím, že nebudú praví maliari. Praví maliari budú, način ich podržať, ktorý bude to chcieť robiť, način im úprimne povedať, že čo čaká maliara, ak chce byť maliar. Tá trpezlivosť a chcieť to, čo robíš. Ako aj v každej robote, ale maliarstvo je ešte celkom inakšie, lebo ty nemôžeš maľovať, ako keď drov sme išli do poľa kopať kukuricu. Chceš, nechceš, naostríš motiku a kopeš. A toto, keď máš dobrú náladu, dobrú ideu, alebo naopak, nemáš dobrú náladu a máš ideu a teraz sa ty k tomu prispôsobni a počni maľovať. To je také, akože celkom prirodzené a vtedy môže byť z každého jeden dobrý maliar. Sme radi, máme už mladších maliarov, iba tak vydržia, tak krásne maľujú a úspech sa im pokáže sám. Veľa raz kritikové, jednému sa páči to, čo maľuje, jednému sa nepáči a ja im na veky poviem, moje je maľovať a vy kritikujte, lebo keby nás nebolo, nemali by ste čo robiť. Čo robiť, áno. Tak. Marina. Ja to vidím tak, že budeme mať maliarov a že toto sa nastavil na, lebo rád sa ozvem na každé volanie aj našej samej galerii, keďže máme také s deťma dielne a môžem povedať, že som bola aj v Kačareve, aj no už samé deti aj v dome mi boli veľakrát, takže je to záujem, aj je to deti, čo chce presliť. Takže dávame im podporu, dávame im radu, takže ja vidím, že to všetko ide dobrým smerom, takže to sa budeme aj snažiť a tak dúfam, že to bude to na dobrej ceste. Anka bude na dobrej ceste.
No neviem, mala som aj také žiačky, čo boli aj dobré maliarky, čo som ich pochválila, že ak chcú si školu zakončiť a fakultu, že môžu, ale môžu aj neskôršie sa chytiť do maľbe, že majú ten smysel. Lebo už vtedy ako tretiačka, druháčka vedela oceniť, no hádam, tam je malý strom, to je diaľka, alebo také veci, keď som im voľa, čo sa pýtala, akože som nevedela, alebo čo ja viem. A oni povedali správne. Tak znamená, že vie, že tá diaľka musí byť na tom obraze. Aj niečo hlavné, čo si zamyslíš, aby bolo ako tvoje, čo si postavíš na ten obraz. Tak ja myslím tiež, že nezahynie a môžem sa pochváliť s mojím najstarším vnukom, že má talenta a už teraz uvidíme, možno, že aj bude maľovať, keď bude tak ako ja v starších rokoch, 40-ročný, ako voľaký hobby, ak si zoberie, že no ide maľovať okrem práce, že dostane, už ako bude sa žiť za 40 rokov, nevieme. Koľko má ten vnuk? 20, teraz bude mať v júni. Tak to sa všetko bude vidieť, ale ja neviem, koľko má v rokov, som nepozrela, tam rok napísal všetko, ktorý rok to bol, tak nakreslil rodu, goľu, pastelku, bociana a zamyslite, len trošku som mu mohla a všetko tak urobil, že by ste nechceli veriť. Neviem, či sa podpísal, ale sa mi zdá, že sa podpísal, už sa vedel aj podpísať. 2-3 ročný bol. Tak ja si myslím, že on sa dá takých neskorších rokách. A uvidíme, no, aký bude rok, aj ako sa bude žiť, aj ako núdza ho natera, aj no, všetko to. Aj vôľa, láska k tomu, lebo človek, každý, ktorý je maliar, tak musí mať trpelivosť a lásku k tomu obrazu a tie motívy. Že by nadchádzali už, keď máš to prázdne plátno alebo papier, že by si vedela, čo postavíš na to. Janko. Ja by som bol teraz, ja som bol jeden svedkom, keď u pani Chalpovej raz prišla jedna žena s jednou zo svojou dcerou a ako som povedal Chalpovou rozprávať, že tu bola som v Paríži, bola som táto. Vidíš, čo je? Pôjdeš aj ty do Parížu, do Pekmínovi. Jo, myslím, to ti je tak, ako, že teraz, no, len začni maľovať už v Paríži. A ešte, neviem, v Louvre, alebo už 60 dvere otvárajú tepíky pred sebou, sa nie je to tak, vieš. Dnes to aj tu máš, dobre, vravíš aj ty za vnúca. To je tak, ale napríklad pomeniem jednu rodinu Ľavrošovcov. Ďuro, žena, vnúk, sme všetci takí oni, vieš, talentovaní, extra talentovaní, vieš, a za nás napríklad teraz, my, naša generácia, táto, čo sme teraz aj členovia galérie, myslíme toto, čo keď sme už prijatí do UNESCO, teraz už budú pozerať nás. Ako sme zišli, tak len nás ľahko môžu aj dať von. Neviem, presne máš. No, ale pozri, myslím, nemôžeme mi teraz sa, no, sme hore, Húci, v ruke Horka, Capuška, Peknená je, my sme UNESCO, neviem čo. Zas u nás zjavuje sa taká ona tendencia nových mladých maliarov, tak prepáčia mi, ale digitálne maliarstvo, hálo. Kde sme my? Digitálna maliarba, najmä. Na čím štiece, štiecka, plátno, ono, cevuz. A nič druhé. Nie prísť, ono, vyhotovať teraz figuríny, neviem čo. Ja som kritický teraz, ale že, a to im aj doč poviem, lebo sa také robia manipulácie s nami, že to niekedy je nedobré. Zas by podotkol, ale to sa aj z lokálnej samozprávy, to je predsednička Národnostnej rady, že by troška mali viac ešte dať aby nás podporili na voľaké väčšie akcie, aby ako dobre, teraz všetko je to krásne, vieš, ale ešte naši voľaky minus plus extra ešte dať. Ja ich to tak... Sme sa pýtali Ja už počúvam prísľuby zo zadu, takže to je na dobrej ceste. No. Takže
na veky miesto ešte lepšie a ďalej my sme tu, aby sme vytvorili dobré, čo hovorili, Paľo ešte nespravil. Čaká to dielo, aby dobrú spravil, ja isto tak všetci. Takže to by bol môj komentár. Ale čo myslíte, že vraví, že robia elektronicky? My sme tedy ani nevedeli, že to existuje. Ani teraz nevieme, že existuje. Ťažko je to pre... Ja si myslím, že... Galéria institútneho umenia už 12 rokov, každého októbra v spolupráci so základnou školou organizuje umeleckú dielňu, ktorá nosí názov Maliarstvo čistého srdca a kreatívne duše obce Kovačica. Na tej dielni sa zúčastňujú deti zo základnej škole po výbere svojich profesoriek. Znamená talent gesto. S nimi pracuje ako Marina Petríková, Zuzka Veresková, bola ešte jedna maliarka Mária Hlavadová. Takže mám nádej, totiž verím, že maliarstvo bude existovať aj do budúcnosti. Napríklad dneska je také deti, ktoré chodia na každú výstavu, lebo my každého mesiaca meníme výstavnú časť. Tak chodia vidieť, chodia čítať knihy a my máme vždycky na stole papiery, farbičky, môžu aj maľovať. Potom je to aj deti, ktoré chodia napríklad vyberú si, poobzerajú galériu, ja im poviem, nech si vyberú obraz, ktorý sa im najviac páči a nech probujú namaľovať to, čo ich asociuje na ten obraz. Takže mám nádej, že totiž istá som, že institútne umenie bude existovať. A je živé. Aj napríklad v Kovačici a Padine je to mnoho viac maliarov ako čo 22 členov, čo máme. Nie je tak ľahko sa stať členom galérie institútneho umenia. Za sebou, pravda, že musí byť kvalita a každý maliar má za sebou dlho rokov práce. Takže aj čakáme ešte tých maliarov, ktorí ešte vždy hľadajú seba, aby sa stali členmi galérie. A oni sú čakatelní, ako keby. Áno. Zuzana, povedz ešte k tomu niečo. No Janko by teraz už mal nie. Chcem povedať, že nie je čakateľný. Práva, keď ja počujem. A Janko troška tak povie. A Janko bude stále ho preskočiť. Ale Zuzana bola dotázaná, preto sa chcem opýtať na tých mladých. Čo? Viesť tých mladých. Je to náročné, alebo chcú sami? Aké to je v tej Kovačici? Nie, v prvom rade nie sú oni čakatelia, lebo oni jednoducho milujú maliarstvo, ale nemôžem ani povedať, že maliarstvo, ale milujú tú galériu, milujú sa preukázať, že aj oni vedia voľačo namaľovať. My konkrétne ako maliari ich neučíme maľovať, ale oni sa radi, keď majú voľakého maliara popri sebe a chcú nám pokazať, čo oni vedia. My im konkrétne poradíme, lebo škola neexistuje, potom by nebolo samouko maliarstvo. My jednoducho im môžeme pomôcť s farbami, môžeme im povedať, ako s ceruskou robiť, ako s druhými farbami robiť, s vodovými farbami. A to je veľmi dobré, že galéria zaobstarala tento materiál, keď deti prídu vidieť do galérie, že si môžu to zobrať, že môžu maľovať. A naozaj by ste sa prekvapili, koľko sa mladých malých detí, ktorí chodia do školy, ale to ďakujúc aj škole, aj pani učiteľkám, že ich ako na exkurziu dovedú do galérií a možno aj deti sa sami už aj pýtajú, lebo vedia, že existuje maliari. U nás veľa vypráva na televízore, vidia, aj vôbec zovárajú sa doma, alebo príde domov. Ja videla som pani maliara, pani maliarku, druhé deti v druhých dedinách to nemôžu povedať. Takže len toľko okolo toho, že som naveky šťastná, keď môžem byť s deťma aj s týmto nášma mladými maliari a niekedy im aj poviem, čo je nedobré, akože. Oni sa nahnevajú a potom, keď ich stretnem na druhý raz, urobia veľmi krásny. Janik, Janko, môžeš ísť. Ja myslím, že maliarstvo nezahynie nikda. Ale som trocha skeptik. Myslím, že sa na jedno maliarstvo bude mieniať, nezahynie, ale bude sa
rokami aj rokami mieniať, možno sa inak bude volať. To je moja mienka. Lebo vidím aj títo mladí, a ja som jednu radioci držal, oni vedia prekresliť, ale zo svojho druhu oni kreslia. Naša generácia, možno som nevpravia, naša generácia, kým bude žiť toto najno maliarstvo, bude takvo. Druhé generácie, keď prídu, ja myslím, že oni premenia všetko to. Či sa bude volať naivno, či bude inak, neviem. Možno aj bude naivno, ale druhé témy bude, druhá tematika bude a to odborníci budú myslieť práciť istotne. Števo, jak to vidíš? To, čo sme prijatí do UNESCO, to je neviem tak, ale za to, že to má veľa svoju hodnotu. A to má svoju hodnotu práve za to, že robíme to a tak, ako čo robíme. A to vysvetlím teraz tieto moje slova. A zhodujem sa s Zuzkou, čo povedala pred chvíľou, lebo to je moja mienka. Najrýchlejší, aj najistejší spôsob, že by sme zničili majú Kovačici je, že sme držali školy maliarstva, že by sme držali tie výtvarné kursy aj tak ďalej, aj tak ďalej. To je najrýchlejší spôsob, ktorým my zničíme Kovačickú naivu. Lebo my, ani Edom, sme neučení maliari. To je jedna vec. Ako ja môžem učiť ako maliovať, keď som sa ja nikde neučil maliovať. To je jedna vec. Druhá vec, ani Edom sme my pedagóg. Ako ja môžem učiť dieťa voľačoho, keď nie som pedagóg. Ak ideme tak. Hlboko v sebe som istý, že insita a insitné maliarstvo pochádza priamo zo srdca. Priamo zo srdca alebo z duši. Alebo si taký, alebo nie si taký. Ty, ak chceš, ak cítiš voľačo, ty s blatom namaluješ na bielý múr. Ty prstom napíšeš po prachu. Presne. Rozumieš? Vycúraš sa po sňahu a nakreslíš srdce. To je presne tak, ako vravím. To je pravda. Na čo zničiť voľačo, čo máme a čo je tu už v dedine? Deti samým tým, že sa čudujú na nás, vidia to, im to príde, alebo nepríde. Môžete gerečku, tak sa povie gerečka po slovensky, melón tískať do vode. To je nie potreba. To je potreba. Ja som hlboko v srdci istý, že mám pravdu. A najväčšia moja chyba učiť držať hodiny v škôlke. Áno, deti, tu máte ceruzke, tu máte papiery, tu máte obrazy. Kreslíte, čudujte sa, maľujte. A nemôže dieťať povedať, táto perspektíva tie nie dobrá. Keď mňa nikto perspektívu neučil. Ani neviem, čo je to. Vieme my všetci, čo je to. Ale my sme to sami zo seba, z nás to vyšlo. Z nás to vyšlo. Ako z básnika, čo básne sama vidíte. Ja viem perfektne písať aj slovensky, aj po srbsky, aj cirkvi, aj latiniku. Perfektne. A nie som spisovateľ. Za to, že nemám to v sebe, v srdci. Znamená, nebudem dlžiť, to je to, čo som chcel povedať. Hej, no všetci poznáme 8 tónov, ale málo kto z nás by dokázal zložiť operu. To je to. Tu sa zhodujeme absolútne. Nada, čo ty si o tom myslíš? Zhodujem sa so všetkým, čo vraveli a ja by som len rada, aby sa zadržal motív, či kovačická architektúra, či architektúra z padín, stune, aby sa zadržali farby, môže byť kompozícia na obraze a to druho všetko už ako príde. Ale aby ostali farby, oblek, domy, obyčaje, to aby ostalo. Ty veľké prvky, no.
A ja mám len 2 žiačky, to sú moje vňučky, oni sedia so mňou. Jedna to pochopí už ako to ide, tá druhá mladšia ešte nie. Srbi majú jedno dobro porekadlo, strpljen spašen. Alebo ak budem trpelivý, budem spasený. Znamená len znači mať trpelivosť aj robota a to sa potom časom ukáže. Ale tie osnovné veci, aby ostali. Už ako sa bude technikou robiť, ako sa všetko mienia, previní sa aj insita. A nemyslí sa maľovať len to, čo sme my zažili, čo chceme dať na tie naše obrazy, my starší. A môže sa maľovať aj teraz toto, čo Máš to, čo vidíš. Lebo aj toho raz nebude a to nego ostane na tých Ja som Zuzky nafímala na kresli vetrenjače, a na konci nakreslím rovno? Nie. Ja som no, aj tam, no ale prečo by sa nenamaľovalo aj to všetko, čo je teraz a normálne, že aj to na čím ukázať, lebo to po dlhšom času nebude a obraz zostane. Tak. Úplne na záver vám chcem všetkým poďakovať, kovačickí naivní umelci. Ostaňte naivní, ostaňte insitní a ďalej, aby prežila aj po vás táto táto insita. A možno motívy budú iné, lebo ľudia zažívajú iné veci, ale nech to ostane a ja sa budem tešiť opäť, keď k nám prídete, alebo ja prídem k vám a dáme si takéto repete, takéto rozhovory. Bolo to možno náročné, už nás bolia chrbty, povedzme. Mňa bolia chrbát. Úprimne rád, to je jasné. Už aj mňa. Čiže teba musel, aby sme rovnako starí. Rovesníci sme sa dohodli. Čiže veľmi pekne ďakujem, že ste boli v Múzeu Vojtecha Leflera, veľmi pekne ďakujem, že ste boli v Košiciach, že ste k nám zavítali. No a veľmi vám prajem, nech vás nikdy štetec neokabre, nech vás neoklame. Nech ho stále držíte pevne v ruke a nech vám stále kreslí tak, ako má. Z vašich úst do Božích úst. Ďakujeme veľmi pekne. Budeme sa snažiť, kým máme ešte stále sily a úprimne vás vítame v Kovačici a prísť vidieť Kovačicu a byť s nami, keď maľujeme v našom ateliéri, tak ako my, čo robíme zážitok ešte. Ďakujeme pekne. A prosím, ak sa vyfočíme všetci spolu.